Srdečne zdravím poslucháčov a divákov Akadémie divochov v tomto divom a tajúplnom svete. Poďme hneď na to. Takže, čo sa stane, keď si spojíme informácie z remote viewingu alebo vzdialeného nazerania z kvantovej hypnoterapie, respektíve svedectiev duší, čo sa dialo v čase rozmachu a konca Lemúria a Atlantídy, vlastné rozpamätávanie sa, informácie z kníh, informácie od ľudí, ktorí hľadajú akékoľvek zmienky o Atlantíde a Lemúrii, respektíve informácie od hľadačov pravdy a knihu od Francisa Bacona dielo Nová Atlantída. Toto video by sa malo volať, a myslím si, že sa aj bude volať, Experiment duší, Atlantída a Lemúria. Prečo experiment duší? Keďže Lemúria a Atlantída boli civilizácie ďaleko duchovne a technologicky vyspelejšie ako tie naše, tak si treba uvedomiť, že naše súčasné chápanie a nejaké koncepty, pravidlá spoločnosti, vôbec existencia peňazí, peňažnej meny, bank, nejakého elektronického systému, ktorý tu funguje, všetko to by sme mohli alebo mali chytiť a odhodiť preč, pretože Atlantida a Lemúria operovali, rozmýšľali, fungovali úplne v iných konceptoch. V dobrom aj v zlom. Prečo experiment duší? Experiment duší preto, lebo musíme zobrať do úvahy nielen nejaké civilizácie, ale aj vývoj Zeme. To znamená, že zrodenie Zeme má v sebe povedzme 12-dimenzionálny aspekt. A Zem vôbec na to, naša planéta, alebo akákoľvek planéta na to, aby tu bol možný trojdimenzionálny život, dvojdimenzionálny, trojdimenzionálny život, tak vlastne Zem musí klesnúť a dostať sa do ťažšej hustoty, aby tu vôbec bol možný život. Takže Lemúria a Atlantída sú záležitosti, sú civilizácie, ktoré vznikli naozaj 100 000, mali vývoj možno aj 100 000, aj viac rokov tu na Zemi a prebiehal proces, keď naše duše hľadali spôsoby, ako vlastne zažiť túto 3D realitu alebo 4D realitu, 5D realitu v telách. To je dôležité, že jednoducho potrebovali alebo chceli vlastne zažiť realitu v telách a na to, aby to bolo možné, tak bohužiaľ 12-dimenzionálny aspekt Zeme to neumožňuje. Ani 11, ani 10, ani 9, ani 8, ani 7, povedzme 5-dimenzionálny aspekt Zeme je vhodný pre takýto experiment a nižší, áno, tento trojdimenzionálny náš. Teda, čo sa stalo bolo, že jednak evolúcia spojená s faktom, že sme tu nemali planetárne väzenie, nemali sme tu také planetárne väzenie, ako je dnes, čo znamená, že iné civilizácie tu bežne prilietali a pristávali a ovplyvňovali vývoj a evolúciu živočíšneho druhu tu na Zemi. Keď sa pozrieme na staré nejaké zmienky z kvantovej hypnoterapie ľudí alebo z regresnej terapie, tak nám hovoria práve o pristávaní vesmírnych lodí a o interakcii s miestnymi obyvateľmi a o prenášaní vedomostí o hviezdách, o polohe hviezd, respektíve o astrológii, teda aj o vplyvoch hviezd, o matematike, o poľnohospodárstve, o remeselných prácach, o práci s našim vyšším ja, s dušou. Takže máme tu čas, povedzme, Lemúria vyzerá, že je oveľa staršia ako Atlantída a Lemúria nám reprezentuje aspekt ženský a Atlantída aspekt mužský. Takže všetko vo vesmíre je vždy v nejakej dualite a táto dualita sa často prenáša aj môže sa preniesť aj na civilizácie. To znamená, že máme tu tvoriacu sa veľmi starú Lemúriu alebo Mu, ktorá zastupuje ženský aspekt vývoja, duchovného aj technologického, povedzme, a máme tu taký mužský aspekt Atlantídu. Takže z kvantovej hypnoterapie vieme, že Lemúria bola spoločnosť riadená výhradne ženami, čiže máme tu vlastne takú ženskú kastu a v Atlantíde máme mužskú kastu, ktorá riadila
všetko, čo sa dialo v Atlantíde. Takže v Atlantíde máme kráľov a ich deti a zatiaľ čo v Lemúrii máme kráľovné a ich deti. Tento experiment bol veľmi zaujímavý a poučný, ale teda bohužiaľ nedopadol úplne najlepšie, hoci Lemúria nedopadla najlepšie nie kvôli samotnej Lemúrii, ale kvôli Atlantíde. Lemúria pracovala vlastne s tým, o čom sa my tak nanovo učíme dnes, alebo rozpamätávame sa. To znamená prirodzené ľudské schopnosti, otváranie tretieho oka, komunikácia s neviditeľným svetom, s bytosťami svetla, uvedomovanie si vlastnej moci, vlastnej stvoriteľskej moci a ovplyvňovanie reality v rámci seba, v rámci priestoru, v ktorom sa nachádzame. Samozrejme aj Lemúria nemala len stromy a vetvičky, neboli to len elfovia na stromoch, ale boli to aj elfovia do istej miery technologicky vyspelí, ako vidíme napríklad v Pánovi prsteňov. Takže krásne stavby, ktoré práve pre ten dôraz v Lemúrii na ten prirodzený vývoj človeka, na tú prírodu, tak vlastne sa tak zlievali s prírodou. Čiže vlastne celá architektúra Lemúrie sa viazala na stromy, na rastliny, na kvetiny, na slnko a bola pravým opakom nejakej hnusnej betónovej kocky, nejakej budovy, ktorú natvrdo proste niekto šľahne niekde, postaví, bez ohľadu na nejaké energetické vplyvy, bez ohľadu na to, čo sa deje vlastne v kútoch budovy, bez ohľadu na celú tú pôvodne zamýšľanú prírodnú architektúru, ktorá je na pohľad vždy krajšia ako nejaká umelá syntetická stavba. No, dajme tomu, že je to vec názoru. Takže máme tu krásne kamenné stavby a máme tu ľudí, ktorí žijú, ktorí rozvíjajú poľnohospodárstvo, ale je to na vyššej úrovni. Je to v 4D a v 5D realite. To znamená, že Lemúričania nielen meditujú a obrábajú pôdu, ale Lemúričania pracujú s kryštálmi. To znamená, hlavný ostrov Lemúrie mal vlastne po obvode rozmiestnené kryštály, čo bola vlastne technológia priamo prevzatá z vesmírnych lodí, kryštály prevzaté alebo odnesené z vesmírnych lodí a vlastne hovorilo sa v tom čase, aj v Atlantíde, aj všade inde na svete, na Zemi, v tom čase, že vlastne ten hlavný ostrov Lemúrie je akoby chránený tými kryštálmi a že obyvatelia Lemúričania, ktorí žijú na tomto ostrove, tak nemajú žiadne choroby. Absolútne žiadne. Hej, možno nejaké zlomené kosti, ale žiadne choroby. No a s tým súvisela aj dĺžka života, takže keď sa vraciame v histórii 5000 rokov dozadu, 10 000 rokov dozadu, hej, to už sa pohybujeme v kontexte aj sumerských tabuliek a starovekého Egypta, alebo ešte staršieho obdobia, tak vidíme, že ľudia sa dožívali oveľa viac. Takže hovoríme o 200, 300, 400 ročných ľuďoch a samozrejme s tým súvisela aj ich povedzme duchovná alebo spirituálna výška, prepojenie s neviditeľným svetom, ich múdrosť. Z dnešného pohľadu je veľmi jasné, že niekto, kto žije v plnom zdraví 200-300 rokov, sa jednoducho nenechá zmanipulovať nejakým tyranom, nejakým ideológom alebo nejakým manipulátorom, nejakým vymývačom mozgov, ale práve si bude sám hájiť tú pravdu aj za cenu života, pretože iba ľudia, ktorí žijú v strachu, spravia všetko preto len, aby nezomreli, aj keď nechápu, že smrť samotná často nesúvisí s tým fyzickým telom, ale smrť môže byť aj keď obetujeme všetko preto, aby sme nezomreli. Môžeme tým aj vlastne vnútorne zomrieť. To je častokrát oveľa horšia smrť ako tá fyzická. Lemúričania žili presne v tomto duchu, takže predstavme si ľudí, ktorí sú ochotní zomrieť za to, čomu veria, za svoje vízie, ľudí, ktorí sú veľmi zdraví, žijú veľmi dlho a
Samozrejme z toho hlavného ostrova Lemurie, ktorého súčasťou bol pravdepodobne aj Havaj, preto máme havajskú kultúru takú bohatú, silnú, múdru a čo súvisí aj s havajskými tancami. Samozrejme, to znamená, že Havajčania si cez svoje tance vlastne rozprávajú tú duchovnú kultúru alebo tie múdrosti, ktorých keď sa držia, tak majú relatívne veľmi šťastný a uvedomelý život. A z tohto ostrova samozrejme potom odchádzali a kolonizovali aj iné časti planety. Takže nemáme tu len ten hlavný ostrov Lemurie, kde sa už v tom čase šepkalo, že vlastne aj v rámci ochrany tých kryštálov z vesmírnych lodí, že jednoducho tam je úplne dokonalé zdravie človeka a vlastne ľudia tam žijú v tej perfektnej harmónii medzi sebou aj v rámci spoločnosti, ale máme tu aj kolónie Lemurie. No a potom, vlastne keď si vezmeme, že Lemuria je veľmi, veľmi stará, Lemuria alebo Mu, už ako by sme chceli povedať, tak potom tu máme asi experiment Atlantída, experiment duši Atlantída, kde sa nám prejavuje viacej ten mužský aspekt. To znamená, že príchod civilizácie Atlanťanov s hlavným mestom Poseidón, príchod mužskej hierarchie a vlastne taká zvedavosť duší, že aký to bude mať vývoj, aké tam budú procesy, čo sa tam bude diať. Tak Atlantída samozrejme nie je len škaredá, hnusná a ohavná, čo sa z nej stalo na konci, úplne na konci, čiže povedzme tých 10, 11, 12, 13 tisíc rokov dozadu. Atlantída po väčšinu obdobia bola tiež veľmi prosperujúca spoločnosť, poľnohospodárska spoločnosť, ktorá však komunikovala s civilizáciami, ktoré prichádzali a nielen ako Lemuria, že vlastne išla tým ženským aspektom a zároveň veľmi prírodným aspektom, ale Atlantída a teda obyvatelia Atlantídy mali obrovský záujem práve budovať technológie. To znamená, že máme tu ten prírodný aspekt Lemurie a technologický aspekt Atlantídy. Čiže aj keď Atlantída bola dlho podobná Lemurii istým spôsobom, tak za pomerne krátke obdobie bol zaznamenaný obrovský rast, obrovská expanzia, obrovská technologická expanzia Atlantídy a na základe spolupráce s inými mimozemskými druhmi, v dobrom aj zlom. A Atlantída sa stala potom, tak ako nacistické Nemecko, alebo respektíve Nemecko na začiatku druhej svetovej vojny, technologickou špičkou. Čo to znamenalo? Atlanťania dosiahli stav, keď de facto kolonizovali našu slnečnú sústavu, blúdili vesmírom, dosiahli stav, keď mali k dispozícii zbrane minimálne rovnako účinné, alebo ešte viac ako tie dnešné. Takže hovoríme o atomových bombách, vodíkových bombách a bohužiaľ asi aj ešte účinnejších zbraniach. Toto staré obdobie, alebo prastaré obdobie, teda z pohľadu vývoja civilizácií na Zemi, stále mladé obdobie pred 10 000 rokmi, bolo sprevádzané práve ešte takými hrubými postojmi ľudí. Takže nerobme si ilúzie, že ľudia mali takú istú jemnosť, vlastne akú máme my dnes. To znamená, že aj keď hovoríme o obrovskom duchovnom vývoji a vlastne vyššom duchovnom vývoji v mnohých aspektoch, keď hovoríme o vyššom technologickom pokroku v mnohých aspektoch, tak vlastne tú jemnosť, že my sa dnes už nepotrebujeme naháňať so sekerami a odtínať si ruky, hej, alebo nohy, hej, trhať niekoho na poli, tak vlastne tá hrubosť predsa len bola kedysi väčšia. To znamená, že Atlanťania, aj keď v rámci seba, ako v rámci tejto civilizácie, mali navzájom k sebe relatívne normálny postoj, zdravý, prirodzený, taký ľudský, tak v rámci tej takej hrubosti
toho prvotného splynutia duše s telom mali mnohé neprekonané veci. To znamená, že Atlanťania uvažovali o sebe ako o skvelom národe, skvelej rase, skvelej civilizácii, ale nepozerali sa tak úplne dobre na Lemúriu. Hej, aj keď zo začiatku áno, ale bohužiaľ vlastne ten technologický pokrok a istá separácia od tej prírody, vlastne to, čo sa nám deje aj dnes, že vlastne technológia, tá nesprávna technológia vždy oddeluje človeka od prírody. Atlanťania sa dostali do stavu, keď začali pohrdať obyvateľmi Lemúrie, keď začali pohrdať inými civilizáciami a prerastla taká mužská túžba veľkej sily, energie, dominancie, teda podmaniť si vlastne celú planétu. A rovnako ako Nemecko na začiatku druhej svetovej vojny, tak aj Atlanťania mali naozaj k dispozícii technológie, s ktorými to bolo uskutočniteľné. To znamená, že keď sa svetová veľmoc, alebo respektíve keď sa krajina s najvyspelejšími technológiami rozhodne dobiť svet, tak veľmi pravdepodobne ho aj dobije. Čo sa stalo bolo, že vlastne tá separácia a ten stratený kontakt medzi prírodou a medzi technológiou a tá hlboká priepasť medzi nimi vlastne oddelila Atlanťanov aj od seba samých. To znamená, že stali sa robotickí, synteticky umelí a povedzme veľmi neopatrne začali experimentovať s vlastnou DNA. A dialo sa to asi tak, ako si to už vieme domyslieť. To znamená, že Atlanťania začali krížiť sami seba so zvieratami, takže máme tu nejakých minotaurov, kentaurov, nejaké hydry, mnohohlavé, trojhlavého psa. To sú všetko pozostatky vlastne z genetického inžinierstva Atlanťanov, ktoré samozrejme v priebehu vekov pobili a zlikvidovali nejakí slávni hrdinovia alebo polobohovia. Ale problém bol, že nie len, že Atlanťania začali krížiť sami seba so zvieratami, ale vlastne zmenil sa celkový prístup Atlanťanov v tom čase k okolitému svetu, k okolitým civilizáciám. A zároveň tá vysoká kasta týchto kráľov preskočila od spolupráce s bytostiami svetla, čo teda ja nazývam bielou mágiou, preskočili do čiernej mágie. To znamená, že opäť tu máme klasickú túžbu pomoci, klasickú túžbu ovládať a manipulovať niekoho len pre svoje vlastné výhody, zdanlivé výhody. Takže máme tu Poseidón ako hlavné mesto Atlantídy a samozrejme mnohé kolónie po celej planéte. A teraz, čo sa stalo, čo sa nestalo, a skúsme sa na to pozerať aj cez paralely dneška, alebo paralely medzi Atlantídou a súčasnosťou. A čo sa stalo bolo, že samozrejme s čím Atlanťania nerátali, tak vlastne ich krížením so zvieratami im začal zlyhávať imunitný systém. To znamená, pošpinili si, alebo tým, že si pokazili vlastné DNA génovou terapiou, negatívnou génovou terapiou, tak vlastne skrátila sa ich dĺžka života, začali umierať oveľa skôr a ich pozornosť sa upriamila na hlavný ostrov alebo takú základňu Lemúrie, kde tí obyvatelia neumírali na žiadne choroby, žili veľmi dlho a v súlade s prírodou, v súlade s planetárnymi cyklami. Samozrejme technologicky vyspelejšia Atlantída, vedená tou kastou tých kňazov alebo kráľov, ktorí už sa nám preklápajú z tej bielej mágie do čiernej mágie. Najprv pekne navštívili týchto Lemuríčanov, navštívili kráľovnu a žiadali si od nej kryštály, vlastne, ktoré chránili týchto Lemuríčanov pred chorobami, alebo ktoré vlastne mali na starosti udržiavanie tej hlavnej Lemúrie, tej ich základne vlastne v takom raji, vlastne doslova raj. A samozrejme kráľovna im nechcela dať všetky tieto kryštály, dala im nejaký maličký jeden, lenže no a Atlanťania sa pekne uklonili
a odleteli v svojich lodiach naspäť na Atlantídu, kde prešli k druhej fáze. Takže druhá fáza, po krásnom vyjednávaní a diplomácii, keď Atlantania boli nespokojní s tým, že im kráľovna dala len nejaký kúsok z kryštálu, alebo jeden maličký kryštál a nie všetky kryštály, tak si povedali, že zoberú si ich aj tak. Takže vypukla vojna, ale táto vojna bola veľmi rýchla, pretože vyzerá to tak, aj z informácií, keď hovoríme o tejto kvantovej hypnoterapii, že Atlanťanom stačilo umiestniť nedaleko Lemúrie hlboko pod vodu výbušné bomby, ktoré vlastne keď explodovali, tak vytvorili obrovské tsunami, ktoré sa prehnalo Lemúriou a malo drastické účinky, zdevastovalo túto hlavnú časť Lemúrie. A potom samozrejme prišli Atlanťania s úsmevami a zobrali si vlastne všetku tú technológiu, tú prírodnú technológiu Lemúrie k sebe domov. Našťastie tu máme instant karmu, takže pretože keby sme nezastavili, keby Atlantida pokračovala, keby nezanikla, tak dnes, ale aj pred 1000 rokmi, aj pred 5000 rokmi tu máme stále globálne otroctvo, v podstate nejakú obdobu nacistického Nemecka, ktoré oficiálne a neoficiálne vlastne ovláda planetu. A to sa nestalo, pretože prišla instant karma na Atlanťanov, takže samozrejme táto kasta tých kňazov začala využívať tieto kryštály nielen pri snahe obnoviť ich DNA, a teda zlyhávajúci imunitný systém, ale začali s nimi experimentovať, čo sa týka moci. Takže snažili sa z nich vytvoriť zbrane, ešte účinnejšie zbrane, ako mali oni sami. No a to už všetko aj v rámci tej manipulácie z DNA bolo ďaleko nad ich úžasnými atlantskými schopnosťami a vlastne stalo sa to, že pri jednom experimente vlastne explodovala celá oblasť, kde sa hrali s týmito mocnými kryštálikmi a to bol zánik Atlantídy. Síce Atlantida zanikla a potopila sa, explodovala, už ako by sme to mohli nazvať, tak musíme si uvedomiť, že kolónie Atlanťanov do istej miery prežili. Takže stále tu máme po Zemi k dispozícii mnohé artefakty, ktoré poukazujú na existenciu Atlantídy aj Lemúrie. A je fajn si uvedomiť, že nie všetci Atlanťania boli skazení. Nie všetci Atlanťania sa nechali presvedčiť pomocou génovej terapie a vakcinácie na zmenu ich DNA. Nie všetci sa potrebovali krížiť so zvieratami. Nie všetci sa dostali vlastne do štádia konca civilizácie, tak ako Rímska ríša. Takže vlastne orgie, čierna mágia, krvavé rituály a tak ďalej. Časť Atlantídy, pretože aj oni mali k dispozícii mnohé proroctvá, ktoré predpovedali tento zánik Atlantídy, ktorý sa udial 10 000 rokov alebo približne v tom období dozadu. A teda časť Atlanťanov sa oddelila a pekne krásne odletela do Egypta, kde založili taký nový pokus, nový experiment technologickej Atlantídy, ale už teda egyptskej, a vlastne so snahou, že aby to nedopadlo tak, ako s našou Atlantídou v tom negatívnom slova zmysle. A máme tu časť Atlanťanov, ktorí sa jednoducho zavrtali do zeme, čiže začali žiť v pohoriach, kde si vytvorili alebo našli prírodné jaskyne a išli stále hlbšie a v podstate žijú v tejto Agarte dodnes. Keď hovorím Agarta, tak myslím vlastne civilizácie, ktoré žijú pod zemou, najmä
100, 200, 300 kilometrov pod povrchom. Takže tu máme týchto Atlanťanov a máme tu aj Atlanťanov, ktorí teda nechceli zaliesť pod zem, ale ktorí chceli vlastne pokračovať v týchto aspektoch aj technologicky ďalej v Egypte. Takže zase je fajn si uvedomiť, že staroveká civilizácia, ako Egypt bol, opäť jej súčasťou boli antigravitačné technológie, opäť jej súčasťou boli frekvenčné terapie, vyspelá frekvenčná medicína, opäť jej súčasťou boli kryštály, komunikácia s neviditeľným svetom a veľká dlhovekosť. Bohužiaľ aj civilizácia Egypta, staroveká civilizácia Egypta tiež nedopadla najlepšie, hoci už nie je tak katastrofálne ako Atlantída a to, čo sprevádzalo aj zánik. Poďme sa vrátiť teraz ešte do obdobia tesne pred jej zánikom. A práve toto obdobie je charakteristické tým, že sa stalo prameňom našich legend. Hej, spomínal som Minotaurov, hej, Kentaurov, Satyrov, ale mal som na mysli aj vodných ľudí, čiže Atlanťania krížili sami seba aj s rybami. Aj dnes je dosť možné, že v oceánoch žijú isté kolónie vodných ľudí. A to je celkom vtipná predstava, skôr historická ako legendárna a skôr cenzurovaná ako fiktívna. Dúfam, že sa mi podarilo obsiahnuť túto tému celkom zrozumiteľne a jednoducho musel som dať toto video von, pretože sám sa vrtam práve v histórii týchto zakázaných alebo stratených civilizácií už nejaký ten čas a až práve to pospájanie informácií z remote viewingu, z kvantovej hypnoterapie, teda zo svedectiev duší či ľudí, z vlastného rozpamätávania sa, z kníh a od hľadačov pravdy môže vytvoriť krásny obraz z puclí. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Čau! Every day 1984 with the World Economic Forum. Did I forget to mention social credit implementing the score? If you're kicked out then you poor, call get declined at the store. They got us divided and fighting, distracting us from the war. Poison our food and our water, confusing our sons and our daughters. You'll own nothing and be happy, convincing you less is more. Controlling the population, creating an impatient nation. Have you complacent and placing all your trust in government agencies? What George Orwell had written today is no longer fiction. They implemented a system that put us all in a prison. They want you to be the bugs in the pot, not taking care of your body. No religion and worshiping government and not God. Big brother, we don't love you no more. Big brother, we can't trust you no more. They keep on pulling and pushing until we all end up wishing, and now we can't take no more. Big brother, living like 1984. Government tracking our phones, everything we eat GMO. They want us all driving electric controlled everywhere that you go. I ain't riding with Biden and I ain't trusting Trudeau. But in fact, all these politicians, the web place around the globe, taxing on carbon emissions. They don't want you guarding your children. They don't want you having no knowledge. They want us all in the prison, gender confusing the youth. Their agenda is proof. I don't trust these fact checkers every time they censor the truth. Hell, we overpopulated. If our birth rate is shrinking, go ahead, ignore your instincts. Morals right down the sink. All the freedoms that you thought you had, they gone in the blink. Sir, you're under arrest. You've had too much to think. Big brother.